všetci, čo tu ste. A dnes otvoríme ďalšie hračky. Jej! Takže, máme tu Fidget, Fashion Fidget Minis. Tam dostaneme asi nejakú bábiku, ktorá bude ako squishy alebo popit. A ďalšie tu máme Swiss! Jej, zase Swiss! No a na to sa teším veľmi. Toto budeme otvárať, kým sa mi bude ten Swiss, jak sa dopadne, zasnú. Kým sa z toho Swissu stane Swiss. Naozaj. Nožičky máme a môžeme otvárať. Ale mám veľký problém, ja neviem kde. Aha, tu! Toto je ľahké. Je tu izolepa a my to nepotrebujeme, tak to izolepu otvárame. Na čo, keď máme nosičok? Tak. Máme. Takže, máme to tu. Máme tu návod. To som vám zabudla povedať. Že no, ja som mala dve na výber. Môžete si aj takéto vybrať. Vidíte to? Takéto. Aj takéto. Mám toto. A to moje vône. Sú tam 3 vône. Toto je Coca-Cola. Toto je ovocie. A toto je čerešňa. A to druhé by bola zmrzlinka by bola hrozno. Ten taký pohár s čokoládou alebo neviem, čím je jahoda a kokos. Mlieko. A ja neviem, ako by ten kokos voňal, takže som si zobrala radšej toto. So pozrieme, či to niečo nie je, čo by ste mali. Budeme tam mať nejaké aj prášky, ale to sa všetko dozviete až tam. Takže, prvá vec. Otvoríme, zaberieme si toto. Toto asi nebudeme potrebovať. To bolo len ako posledné. Tak, máme to tu. A najprv, ja by som vytvorila toto. V tomto budeme predpokladám vytvárať. To je what? No, tu máme všetky potreby na to. Tak. Áno, v tomto budeme vytvárať. To dáme na bok, aby ste to videli. A tuto neviem, čo bolo. Poríme si to. Tu máme nejaký prášok. A toto. Že toto bude... Ja si to otvorím všetky a dám si, ako ja to chcem. A to je červený prášok a... To čokolád. Áno. To dobré. Ale... Tu máme... Toto sem a toto sem. A toto sem. Dobre. Takto si to rozdelím. Dobre, tvorensko. A ja go dajte. Takže mám to rozdelené. Do popcornu pôjde toto a toto.
do Coca-Coly pôjde toto a toto. A do tej guly so sladkosťami, čo idem teraz robiť, bude toto a toto. No, to také, jak by som to povedal, vy to vidíte. Takže potrebujeme návodík. Máme? Chápeme. Takže musíme si zobrať toto a nasypať to do toho. Nesmiem nič vysypať odtiaľ. To sa tak bojím. Trošku, aby to bolo. Prepáčte, že to nevidíte, ale sa mi to všetko rozsype. Tak by sa to logicky nemalo. Musím to robiť. Jasné. Dobre. Prvé máme. To nechce to upratovať. Takže takto to nejak vyzerá. To budete, lebo vy to nevidíte, jak to robím. Takto. To vyzerá. A teď ideme zase. Teraz nejdeme tie tablietky, ale by sme to mali naliať vodou. Pokiaľ. Tu není nič také. Čiara. Ale tu není žiadna čiara. Tak asi po tie čiary. Tieto. Tak ja si idem pre pohár s vodou. Dobre, som tu. Takže musím to naliať vodičku. Mám to teraz tak tam bude mať o mnoho viac slizov, ako by som mala mať. Zase teraz zašpíma som si. Nevadí. Teraz potrebujeme to zavrieť. Kde sa tu? Musím sa uistiť, že to nekapka. Ono mi to celú dobu tieklo. Nebolo to poriadne zavreté.
Ale to sa z toho vytvára také tento papier tam zavadzá. Asi už to je slistos. Ide. Ešte to nie je ani trochu. No, trochu je, ale opäť. No, z toho by malo byť normálne slis. Toto mám otvoriť a ona mi to asi teraz zaskne. Skúsim to nechať otvorené chvíľu, že či mi to zaskne. Ale neviem, či to zaskne. Keď tak máme jeden osmičný sos. Nevadí. A potom to ešte môžem nejak skúsiť. Niečo. Kúkajte, čo mi tam dali oni. Ten papier. Čo to nedali zvonku? Nepohli to dať zvonku, nie? Celé, aby sa toto stalo? Ne, to nemôžem. Chcete to vidieť, čo mi tam oni urobili? To budem ignorovať, ale to už nechcem vidieť. Naozaj už to nechcem vidieť. Neviem, či to tam ešte uvidíte, lebo som to vyberala. Ale to hrozné, čo to oni urobili. No, skoro všetko som to vyberala. Ešte ten papier. Kde to bolo? Zvonku. Dobre, nechám to zasnúť. Už to nejdem. Teraz to isté urobiť s popcornom. Hádam, že sa mi to s ním viac podarí. Hádam, že to už nikdy nie je znútra. To je taká šípka špeciálna, ktorá popcornom sa to robí ľahšie, ale ona zaši. Toto na konci aj ohodnotím, či sa to vyplatí. Za tú cenu, jak to je. Poviem za cenu zatiaľ. Stálo to 5 eur. A jedno takéto stálo 6 eur. Takže máte šťastie. A ste to natrafili ako aj ja. Neviem, či to len sa pomýlili raz, alebo čo, ale to nevadí. Okay. No prášok, teraz zase musím naliať vodu. Pokiaľ, potiaľ to. Tak, potiaľ to a teraz to mám zatvoriť. Keď sa to trochu vylialo, tam by to nikto nevidel. Sa tam trochu vylialo. Ale to nevadí. Stále je tam toľko, koľko tam má byť. Takže
si idem zobrať normálne k sebe celé veci, lebo to nedopadne to dobre, podľa mňa. Tak. A zase ideme sem. Musím skúsiť zase na to. Nejde, či je to. Nie. Počujete to? Už ma bolia ruky. Z toho miešania. Zase to nechám chvíľku odstať. A posledné tretie. To nebude ešte posledná vec na video, hej. Čo si nemyslíte si. Hľadám, že aspoň tento sa mi vydarí. To je vôňa toto? To neviem. To je vôňa popcornu. Mne to úplne vlastne nie. Áno, toto vonia iba ako Coca-Cola. To žuvačka, to by bolo dobré, keby to vonia ako žuvačka. Ale ono to vonia ako zmiešané ovocie. Aj to je dobrá vonia. Tak, máme. To vonia ako alkohol nejaký. To nevonia vôbec ako Coca-Cola. Ale nevadí. Dobre. To tlačí veľmi. Ešte tam je ale dosť. Takže tak. A teď máme tu všetky tieto. Už toto necháme tak. Budeme ignorovať. To nikoho nebude vadiť. To si mi pokazila jedna rovno, ale teraz ideme. Hádam, že ste nezabudli. No. Pigex! Super! Takže budem to otvárať tak, aby ste to videli. Z tejto strany sa to otvára, tak vám to dám takto. Aha, tam je izoleta. Naša kamarátka nenávidená. Jak môže byť kamarátka nenávidená? Vysvetlí mi to niekto? Vlastne to môže byť taká akože kamarátka. Hotovo. Tak tentokrát už to pôjde. Hádam. Wow, vyzerá to dobre. Koľko? To pekne. Svedie. Teď to už uvidíme. My máme tohoto chlapčeka. A ten je asi aj zo všetkých najhorší. Škoda, že som ich nezobrala dve. Strihám, že sa dá takto asi otvoriť. To je asi najhorší zo všetkých. Ale nevadí. Takže. To je takýto chlapec. Aha, tak to je dobré. On má takúto točiacu šiltovku. A on tuto cez seba, keď mu to dám dole, tu jeden popyt. Je to zapala.
tomu to zase dáš a môžete zase točiť spinner. Tak napríklad táto hračka za tú cenu stálo 1 euro. Sa oplatí. Ak vás uklúni nejaké fidget veci, tak sa to nevyplatí. Naozaj. Ale ak vás to baví, aby sa takýmito fidgetami, takými vecami, ktoré ťa ukludňujú, tak je to určite veľmi dobrá vec. Mňa to zaujalo, ale tá kapsula je hrozná, ona sa nedá zatvoriť. No, dá sa zatvoriť, ale kúkajte. Hej. Tu takto sa snažíte. A ona vám to nejde. No, a k tomu tu máte aj na prívesok. Takže, dobre. Takže, ideme sa pozrieť asi na tie slizy. Mi tam neukazujú, že by to... Za chvíľku by to malo ostať určite. A potom by to boli sliz. To budem chytať rukou. No, ideme. Začneme asi tým, čo tam vydržalo najdlhšie. A to je toto. Už to nie je také zlé. Už to nie je také zlé. No. Je to také iné ako normálny sliz, ale to musíš spracovať. Asi. Ale je to príjemné na dotyk. Je to taký melón. Ak sa pýtate, prečo tie papiere neberiem, no tak ja ich až nakoniec, lebo keď si teraz pozriete na moje ruky, tak to úplne nie je dobré. Nie je to aj to. Našťastie je zima, takže sa to tým nestane. Už to ani tak veľa nelepí. No tak dobre, lepí to jak neviem čo. Ale ľahko sa to dáva od seba. Ono to vonia ako nejaký keksík. Nevonia to vôbec jak nejaké ovocie. Možno sa pomýlili s vôňami. Možno toto je ten kokos. Nedali to naopak. Je to dobrý sliz, odporúčam ho. Minimum jeden tento. Ak budú všetky slizy za takéto, no tak sa to za tú cenu vyplatí, lebo stalo to iba 5 eur a malo by to stať 6, lebo jedno takéto stojí 2 eur. A 3x2 je 6. Len si to skúsim dať od seba, odlepiť. Musíte to spracovať, ak nemáte radi spracovávanie, no tak sa vám to naozaj neoplatí. Je to dobrá. Hej. Len to nechcú brať tie, čo máte po ruke. Na klávesnicu, ak ju máte špinavú, sa vám to naozaj neoplatí, lebo vám to tam všetko zostane. Naozaj, všetko možné tam zostane. Takže teraz si pamätám na ten nápis, čo tam bol napísaný. Not food, not eat. A vlastne ja tu môžem dať teraz tie... Viete čo? Myslím. Tie trblietky také. By sa mi tam hodili dosť. Lebo takto je to také obyčajné, ale musím povyberať
Tie, čo tam je. Ono to predí. Počujete? Poď tam slejzok. Tak, my ti ideme pridať kamarátov. Ale najprv potrebujem toto vybrať. Tie papieriky, čo tam sú. Lebo naozaj tam nechcem mať žiadne papiere. Najprv vám radím si ten papierik vybrať odtiaľ. A je to hrozné, ak to je vnútri toho. Podám tie dve, ono to je vonku nalepené, tým pádom to tak zle nevyberá. Teda sa to tam neprilepí, ako na tomto slize. Alebo je možné, že tento sa najlepšie vydaril, tak dali, aby ho bolo vidieť. A tam tie dve nie, tak dali, aby ho nebolo vidieť. To je vtip. Nespadol sliz celý. Ešte tu je veľa papierka. Nie. Nemôžem povedať, že je tu ešte veľa, lebo už ich je tu maličko. Ale ťažko sa vyberajú. Lebo vždy zoberieš aj nejakú slizu a o to máš menej slizu. Ale to nevadí. Našťastie ja som dala veľa tej vody, takže tým pádom tam je toho viac, ako by malo byť. Ale to nevadí. Každý sa učí zo svojich chýb alebo z niekoho iných chýb, takže vy sa budete učiť z mojich chýb a ja sa budem učiť z niekoho iných chýb. Takže prosím vás, všetci, čo ma kúkate, robte to, ak nechcete takto vyberať potom sliz, čo tu je. OK. Sledné kúsky. Tu nebude podľa mňa žiadny kúsok, ani trošičku. Som to všetko povyberala. Áno. Takže teď to dám do tohto. Kúvajte sa na to. Hrozno. Proste hrozno. A teď tam ideme pridať cukríky. Pôvodné cukríky. Ale musíte sa naučiť, že s tým budete mať veľké problémy. Tak. Teraz som našla ďalšie. Sú to ešte iné. Keď sa budem s tým hrať, ešte ich to odhľadím. Nájdem. Už tu nie sú asi žiadne. Bol to ešte nejaký.
Ale vonia to pekne. Ešte tu je kúsok papierika. Takže toto máme, tento skill už máme. Je super, naozaj. Nemôžem povedať, že nie je super. Ale proste bol by lepší, keby som tam nedala tak veľa vody, ako má byť. Lebo tu máte jasne napísané, koľko, pokiaľ to má ísť. A ja som si to nevšimla, toto tu. Kvôli tomu papieru. Takže si to dajte dole, ten papier. Prosím vás. Teda, čo som teraz zaspievala za pesničku. To je pekná. Dobre. Dobre. Takže máme tu toto. S tým prvý. Tieto dva budú podľa mňa lepšie. Inak toto sa není vidno, kde otvára, ale toto takto potiahnete hore. A máte to. Wow. To je teda to je slízďak. Je nejaký tyc. Toto není moc naťahujúci sa slíz. No to je najlepší. Ale je tento taký príjemný na ruky. Je mega príjemný na ruky. To je jak nejaký stretchy slime. Naozaj je to jak nejaký stretchy slime. Niekomu sa táto vôňa môže páčiť, ale ja popravde neviem. Ale tú vôňu tam musíte dať, lebo to je zároveň aj farba. Smola, ak sa vám nepáči. Na začiatku ja som to nevoniala. Pravde. Ale ten kokos by bol podľa mňa horší. Ale niekomu môže voniať kokos, to, že mne nevonia kokos, a som ho nikdy nemala, to neznamená, že nemôže byť dobrý, ale ja neviem, či by bol dobrý. Preto som si aj zobrala toto. A keď tieto veci mali voniať pekne a nevoniam, tak neviem, ako ten kokos by bol. Ale je to dobrý stretchy slime. Naozaj je to stretchy slime. Dám si tam tie gulky, lebo si ich môžem vyberať hocikedy tak. S týmto slizom sú o mnoho menšie problémy. Na začiatku to vypadávalo, ale teď už nie. Vyzerá to pekne, ale nie je to vôbec príjemné, takže tak idem povyberať všetko. Asi hodinu, tak si to tam nechám. Veď, akože je to dobré, ak máte radi stretchy slime, tak je to určite dobré aj s tým, aj bez toho, ale bude vám to vypadávať. Raz vám to vypadne úplne celé. Vidíte? Každé natiahnutie to vypadne niečo. Takže potom už to nebude vypadávať. Typické by nemalo. Minimum by nemalo vypadávať. Tak, máme popcorn a posledný sliz bude asi aj ten najlepší. Tam sa mi aj najviac bude páčiť. Ukážte, jak vyzerá. Prepačte, že nevidíte nič. No jasne. Typ normálny alkohol. Že alkohol. Normálny alkohol. Alkohol. To nie je jak alkohol, ale vyzerá to krásne.
napriek to, že to vonia alkohol. Škoda, že sa to vonia. Nie je to vôbec Coca-Cola, je to nejaký alkohol alebo niečo také. Fuj, to štípe po rukách. Ale je to príjemný slime. No, možno ja mám nejaké zranenie a mi to až teraz prejavilo, ale neviem prečo ono to bol nejaký alkohol. A viete, že alkohol nevonia moc pekne. Alkohol je asi najhoršia vonia na svete. Z pitia. No, určite sú aj nejaké ešte horšie vonia, ale... Fuj. Tešite sa inak na Vianoce. Ja hej, preto tu je tak veľa teraz videí, aby ste vedeli, čo si môžete prijať od Ježiška. Nemusíte mi písať do komentárov, len si to proste povedzte, že áno, alebo nie, prečo. No, takže slíz máme. Slíz je perfektná, naozaj tá vôňa je hnusná. A teď ideme tam dať ľad. Je naozaj tieto sú hlady. Hlady. Tak, nie hlady. Tak. Všetky hlady som tam dala. A teď skúsim najprv premiešať, alebo nechcem, aby mi to všetko popadalo. Ešte je dosť lepkavý. Ešte som ho dobre nepremiešala. Blík. Ale vyzerá to fakt dobre. Keď sa s tým hráte, tak sa vám s tým nič naozaj nestane. Ale ak sa s tým nebudete hrať, to vyzerá byť taký typ, že on zasne za chvíľu. Čest smutné, lebo sú naozaj dobré slízy. A ak to máte samozrejme dobre zavreté, ja neviem, či som to mala, no jasné, ja som to mala zle zavreté. Takže tým pádom to asi nebude ten typ taký. Hrozný. Ale naozaj tá vôňa alkoholu, fuj. Niekomu, kto pije alkohol, by to mohlo voniať, ale komu vonia alkohol, tomu to vonia, ale ja nepijem alkohol a ani si to neprosím vyskúšať niekedy. Možno to samozrejme niekedy vyskúšam a chcem každý na svete to raz vyskúšať, lebo chcel vedieť, aké to je, ale nebudem to piť podľa mňa. Zatiaľ som rozhodnutá, že to nebudem piť, ale keď budem veľká, kto vie, možno sa mi zmení názor na to. Takže máme hotové všetky 3 slízy a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!